Takže čaute, ja som Monstrator a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu som s Medzombim, ktorý má ako keby druhé natáčanie, takže jeho pohľad bude v popise a teda ideme si zahrať dneska Skywars na Shotvare, čo je vlastne server, ktorý má na starosti Skull, takže Czechcraft. Kúknite si moje video, čo som tam mal, že Minecraft trolling z toho Czechcraftu, takže a my ideme na Skywars, takže chceš niečo k tomu povedať alebo nie? Čo znieš ako nejaký kyborg? Dobre, takže nezdržejme to, ideme na Skywars. No. Poď. OK. No dobre. Dobre, a tu myslím si, že máme skočiť. A nie. Dobre, poď sem. Aha, to máme kliknúť na cedulku, OK. Aha, no, už som tu. Ty vole, ale tu sú lagy jak svinia. OK. No ja mám tiež. Koľko máš FPS? Ja mám 5 FPS. OMG. Ja mám 13, 14, 15. OK, dobre, takže poď 3, 2, 1, tak. OK, tu sú nejaké kity. A hej, ale to... pre VIP. Hej, to je iba pre VIP. OK, mne sa tu už tie FPS-ka budú stupňovať, pretože na Skywarse to vlastne to není žiadne nejaké extra generovanie sveta. Ja si to teraz za mnou už mi nabehlo 30 FPS a zase, no, 20 postačí a zase 30 a zase 20. Takže ja už som Skywars natáčal veľmi veľakrát. Mám už 7 častí či 8, teraz neviem presne koľko. Ale Minecraft GSK, čo je ten Medzombie, kde si? Počkaj, ty si vôbec na tej mape, kde som ja? Mne sa teraz akurát začína arena. Hej, si pri mne. Ale ty nie si pri mne, ty si až tam ďaleko. Počkaj, tu na... Tento tu na server, my sme si teraz ešte prihľadávali kopu serverov, ktoré by sme mohli hrať. A teda sme našli tento tu na a vlastne ja som si spomenul, však to je Shotvar, že keď som hral ešte ten môj Czechcraft, no takže však to môže byť taký dobrý server, keď to má na starosti Skull a také bludy, takže tak. Ja tam... A nemáš nejako blízko mikrofón alebo také dačo? Prečo? Sa sekam? Teraz si ako keby nemý, lebo ja vôbec nič nepočujem, ale v pohode, však ja to uhrám aj sám. Však dobre, však ja mám hlavné natáčanie, ty to môžeš ako iba druhý pohľad, takže ty ani veľmi veľa informácií nemusíš počuť, ale zase sa to veľmi... Aha, tu sú mrky. Tak, si na to hrám. A teraz už je počuť celkom dobre. OK, to je dobre. Tak, je tu nejaký pinďur. Čakaj, ja nemám drevo. Si musím zobrať. Normálne v šteckách tuto nájdeš diamantový armor, lebo ja mám skoro celý set. Ja mám ender perlu. Ty vole, jak som sa zľakol. Ty... Toto ponožky. Ty koni sú dvaja. Ja sa radšej nepakujem, lebo si pořádne všetky. Čo sa ti stalo? Skoro ma jeden zabil. Počkať. Teraz ťa hľadám, že na ktorom si. Zatiaľ spolupracujeme, nie? OK. Keď sa otáčam? No dobre už. Ty vole, čo mám také lagy, že mám málo FPS, počkaj, details. Ja neviem už. Všetko si, nie, mesiac si zapnem. Ja som proste tak, dobre. No super, už zase 30. OK, takže to Ja mám stále 30. Pohode. Ja mám 20, ty vole, nie to, však to nie je normálne, že by som mal. To čo ti robí? Čo ja viem? Čakaj, či nemám tak, ja si ešte čeknem, ty vole. Počkaj, tak, iTunes Helper, toto mi robilo, mám nainštalovaný iTunes a to mi stále dáva nejaké hovadiny, teraz by mi... Jasné. Dobre, no, 60, 50, 4. Ty vole, to kto...
kokos, ne. Čo? Som si... Ty vole... To sú toto lagy. Áno, tak. Spadol si. Spadol. To nie je neuveriteľné. OK, poď 3, 2, 1, si tu. 3, 2, 1, hop. No. OK. Čakaj, ja sa ešte pozriem na tie kity, aké tu sú. Tank, Potion, iba pre VIP, Builder. Samé dobré kity. Napríklad na survival.cz nemajú až také dobré kity. Ja si tu ešte trochu zapnem scale, OK. To je posledná hra, OK? OK. Tak dúfam, že v tomto túma budem mať viac šťastia. Dobre, takže tu tak. Predtým som mal pri sebe Ender Perlu, tak škoda, že som sa tak kde neodportol. Ale túto mapu poznám, mám diamant leginy. Mám diamantové leginy. Leginy style. Aha. Ti tu nechám leginy a železné. Tu je dia. Čo je? Čakaj, ja idem takto hore, aj s leginami. Znicatý list, tak, OK, som tu. Idem hore na... A túto mapu poznám, to bolo aj na toto. Neviem, ako sa volá tam, ale túto mapu poznám. Ty vole, ale neviem, že na akom serveri som ju videl. Počkaj, ty si kde? A takto ide za tebou. Ja ťa vidím, ty si presne... To snad nie. Si presne vedľa mňa. Chod, takto ide za tebou. Už ho vidím. Vidíš ho? No dobre. Tak to je pri tom v pohode, OK? Si skácam strom. Tak. Ty vole, lak. Tak. Kde? To je asi ship, má zasiahol. Nie! Sa pozri do chatu. Skoro som spadol, našťastie... Ty vole, mne padajú dreva, hej. Našťastie tu mám vodu. Ide za mnou taký hajzel. Však ty si vedľa mňa, hýbaj ku mne. A ti dám tie veci. Čekaj, mám u seba také jedlo. Aha, hej, jablka mám. Keď to si ty? Pozri sa na mňa. Hej, OK. No, hýbaj, a ja mám ešte... Skúsi výsť. Dobre, si daj vodu. Daj si vodu, lebo... O to nie, dobre. Počkaj, ja ťa budem chrániť. A to v strede nič není. Či to iba na to? Počkaj. A tu v truhle máš všetko, celé vybavenie. OK. A v truhle máš celé vybavenie, počkaj, tak. OK, lebo minulé, čo som hral bez chvíľu, tak tam som mal aj Diamond Sword, úplne všetko. Však som ťa videl, lebo ja mám Optifine na približenie. Ja tu mám dokonca aj kamera mod. A čím sa to približuje? Čím sa to približuje CTRL, ale ja tu ešte mám kamera studio mod, takže budem robiť kamera studio na Skyblocku, počkaj. Ty vole, to kto? Čo? Tak to strieľa po mne. Zase znieš ako Android. Dúfam, že vo videu to tak nebude. Lebo ja ťa počujem normálne. A počkaj, kto tu po nás... Aha, už viem, kto po nás strieľa. Je tam decko. Ja zase luk nemám. Ja mám šipy. Ja mám sugarcane. Na čo tu ma dávajú sugarcane, keď na nič sú? A tu ma posadím sugarcane a čo z toho mám? Si urobím koláčik. Koláč si urobím na... Tak, ne. Nechceš nejaké šipy? Šipy, hej. Máš luk. Ale mne to je na nič, lebo nemám luk. Aha, tak dobre, no. Aby sme niečo podniknúť. Poď, sakra. Pripravená zažiariť aj bez make-upu? Nová micelárna voda Nivea Skin Glow odstraňuje až 100% Poď, sakra. Tak me nehaj. Ja te nenehám, ty. Ja teraz idem naťažiť niečo zatiaľ. Spadni.
Ty vole, spadni. Čo? Ty... Čo robíš? On sa zachytil o lianu, tam ten typek sa zachytil o lianu a skoro z nej spadol. Čekaj, hej, tu som chcel vidieť. Čekaj, toto musím takým, jak šéf. Hej, to kto po mne strieľa, hej? Ty. To je... Počkaj, ja sa tu takto zakentím a budem ho pozorovať. To je katastrofa. Spadni. Ty kokos, skoro spadol, mám posledný šip. Či toto je poslednú snehovú gulu. Ty čo tu ťažíš? Ja? Hej. No, železo a potom diamanty, nie? Lebo mám nejaký slabý armor, tak sa mi zdá. Ok, počkaj, ja ešte vojdem hore to skontrolovať, čakaj, ja to také schodí urobím. Nemáš to náhodou, čisto náhodou. Ty vole, máš snehové gule? Ja mám snehové gule, chceš? Hej, daj, ja budem strieľať potom hovedovi, že čo tu. A mám aj 2 vajce pri sebe a 4 vajca hore, tak dá ti tie 4. Počkaj, ja tu dám dole vodu. Za tebou sú tie vajcia. Aké? Aha, dobre, vajcia. Ja si dám vajca tu na miesto legín si dám vajca. A na miesto legín si dám vajca. Škoda sa to tak nedá dať akože vajca. Iba aj tu na vajca. Dobre, mám až jeden diamant, čo je úplne úžasné. Dal som ho, ty koko! Ty vole, super! skoro som ho mal! Ja som do neho strelil, on sa odrazil, ty vole. Nemáš taký... Vieš čo, ja mám... Ty si spadol. To nemyslíš vážne. Myslím to vážne. No, šikovný. Ďakujem. Takže toto bude koniec tohto videa. Tak sa mi podarilo skoro tam hoveda, aby išiel dolu ku zemi. Ale aj tak ja sa s vami s týmto videom lúčim, aj tu nás sme zombím. Jeho video máte dole v popise, jeho channel tiež. A teda lúčime sa s vami a môžete sa tešiť na ďalšie let's play, čo natočíme, lebo my dvaja teraz budeme kopu veci natáčať, lebo máme ešte veľmi veľa prichystaných minihier. Takže keď sa vám toto video páčilo, ty si kde? Ty ešte hraješ? Dobre, takže my sa s vami s týmto videom lúčime. A keď sa vám video páčilo, dajte like a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa.